Vítajte v Inferne na polici. Viete, Jozef Karika mal pravdu, keď v úvode svojej knihy napísal 5-krát vetu: Toto nie je pre teba. Trhlina si zaparazitovala v tohtoročnej desiatke aspirantov na víťaza ceny Anna Soft Litera a tým zároveň vyvolala nielen v literárnych kruhoch, ale aj v širšej čitateľskej verejnosti diskusie. Nielen o tom, či je nominovanie žánrovky ako takej v tomto druhu súťaže vhodné, no zároveň aj to, kto by mal či nemal byť zaradený do literárnej ceny, čím debata nabrala nevídaný bizarný rozmer doťahovania sa ala Slovensko hľadá superstar. A to sú rovnako závažné existenciálne otázky, ako keď v 15 riešite, či má Slovensko hľadá superstar vyhrať Martina Schindlerová či Katarína Koščová. Karikov titul založený na hre s výmyslom a skutočnosťou, ktorý pracuje s urbánnymi poverami a reálnymi záznamami o záhadnom vyznutí ľudí v pohorí Tríbeč, tak síce nakoniec nevyhral prestížnu nálepku víťaza Anna Softu, no nakoniec odišiel s cenou čitateľov. A my sa teda pýtame, je román hodný ceny čitateľov? Dámy a páni, toto je Trhlina. Do príbehu nás uvádza štvorstranový prehovor autora, ktorý je zároveň jednou z postav, kde čitateľovi dookola pripomína to, že vlastne ani sám netuší, kde je hranica v jeho knihe medzi výmyslom a skutočnosťou. Sám ako autor ani s odstupom času neviem s istotou povedať, kde v tej knihe sa končí fikcia a kde začína realita. Kde v tej knihe končí fikcia a kde začína realita? Kde teda končí tá fikcia a kde začína tá realita v tej knihe? Krucinál, hoď tam iný večerník! No a samozrejme nám nezabudne 5-krát zdôrazniť vetu, toto nie je pre teba. Na, mystifikácia. Po otravnom úvode sa zhostí ešte otravnejšieho retrospektívneho rozprávania Igor, ktorý je postavený do pozície preživšieho tribeckej záhady. A tu začína 300 strán rozvláčnej rozťahanej nudy. Igor, a.k.a. čerstvý vysokoškolský absolvent, čo sa nevie zamestnať vo vyštudovanom odbore, sa stane robotníkom, ktorý je zavolaný na renovačné práce Žilinského liečebného ústavu pre duševne chorých. Na jednej strane tu teda máme typickú stereotypnú lokáciu, starú opustenú psychiatrickú liečebňu, ktorá by mohla v čitateľovi navodiť pocit strachu či úzkosti, no na druhej strane sa popis tohto miesta práve cez perspektívu Igora zvrtne skôr do smiešnej rozpravy na štýl Ivana Donovala. Akási kancelária. Ak tu bol niekedy ústav, v tejto miestnosti sídlil riaditeľ či primár. Vysoké police pri stenách zývali prázdnotou. Kedysi však slúžili ako kartotéka. Zostali na nich cedulky s písmenami abecedy. V jednej z miestností je rozhádzaných veľa dokumentov. Niektoré sú veľmi staré, niektoré novšie. Pri elegantnom konferenčnom stolíku bolo mekučké čalúnené kreslo, ktoré však pokrývala taká hrubá vrstva prachu, že som radšej o krok ustúpil. Strašidelný prach. Igor, tak v ústave nachádza starý sejf a v ňom dokumenty a audionahrávky o zdravotnom stave a postupnom zbláznení sa pacienta Waltera Fischera, ktorý sa stratil v pohorí Tribeč na niekoľko mesiacov, no bol nájdený s psychickou traumou. Ako inak, Igor je pri svojom rabovaní vyrušený a nestihne u seba ukryť audionahrávky. Čo spraví? Vydá sa pod rúškom tmy a nepriaznivého počasia naspäť do ústavu bez pracovného dozoru. Jedno žánrové klišé sa tak stretne s druhým a vykotia spoločne ďalší komický nonsens. Igorové rozprávanie konečne ako tak smeruje k dramatickej situácii, no následne ho totálne zabije klišé, ktoré v každom správnom horore nesmie chýbať. Zapojenie detskej pesničky. Vila stíchla, iba na oknách potichu bubnovali kvapky. Nastala moja chvíľa. Prší, prší, len sa leje, nezatváraj milá dvere. Milá má, duša má, nezatváraj pred nama. Pustil som sa hore schodmi. Kľúče mi vo vresku štrngali pri každom kroku. Keď som išiel od Zuzičky, štrngali mi podkovičky. Štrngali, brngali, sivé očká plakali. Núda! Viete, ono by to ani tak nevadilo, keby sa napríklad použila uspávanka. No, spojenie detskej hravej piesne s takýmto prostredím je skôr smiešné ako hrôzu naháňajúce. Igor sa navracia domov s úlovkom v podobe audionahrávok Waltera Fischera, z ktorých údajne počul záznam postupného zbláznenia sa pacienta. Na tento podnet začne pátrať v neznámych internetových vodách po viacerých prípadoch zmiznutia ľudí v pohorí Tríbeč. A práve v tomto momente spočíva veľké plus tejto knihy a to, že rozprávač motivuje čitateľa k tomu, aby išiel na internet a naťukal do vyhľadávača linky na zdroje, ktoré hlavná postava uvádza.
Trhlina sa tu dá chápať ako metafora narúšania štvrtej steny tým, ako autor vkladá do textu existujúce internetové odkazy na články, čím sa zároveň jeho publikácia obohacuje aj o aspekt interakcie. Šikovné je, ako takýmto spôsobom narába so svojou kľúčovou premisou, teda že tribeč je miesto, kde sa prelínajú rôzne časopriestory, čo nie je v súčasnosti až také inovatívne, ale skôr zaujímavé sa javí to, že spôsobom vkladania reálnych artefaktov do fikčného sveta románu vytvára svoj pomyselný tribeč, kde sa prelína svet románu a skutočnosti. A tým sa končia akékoľvek ďalšie plusy, nakoľko čím sa dostávate viac do príbehu Igora, tým vás kniha začne na viacerých úrovniach riadne srať. Kým čitateľ totiž dorazí k posledným 60 stranám, kedy sa konečne dostane na tribeč s hlavnými postavami, ktoré sú príbehovo atraktívne, už tam budem. Musí si prejsť perepúťou nekonečného opakovania viet a replík, častými otázkami rozprávača, ktorý sa permanentne pýta za nás, čitateľov, na jednotlivé okolnosti príbehu. Prečo vlastne ostali v trezore, keď ich Grachula plánoval odoslať do Bratislavy? Čo myslel poznámkou o politickej situácii? Dobre! Čo mal Volter v hlave? Na akom mieste, v akom priestore sa to ocitol, keď sa tam zážitky a skúsenosti členili do takýchto spomienok? Fajn, už stačilo. Čo prinútilo psychiatra znehodnotiť záznam a postarať sa, aby ho už nikto nikdy nepočul? Čo sa mu stalo? Kde zmizol? Prestaňte s tým šialenstvom! Najhorší je tu však fakt, že rozprávač namiesto toho, aby evokoval istú atmosféru, o nej iba hovorí alebo odkazuje na ňu. V Trhline tak ide na celej ploche knihy o kľúčový nedostatok. Často sa síce používajú slová ako zvláštny, čudný, hrozivosť vydesiť, či prirovnania popísanej situácie k iným dielam ako Vesničkoma Stredisková, Hra o tróny, Kulový blesk, Pán prsteňov, Pes Baskervilský, Twin Peaks či Walking Dead. You are tearing me apart, Lisa! Skúsenosť a zážitok, ktoré by mal čitateľ zažiť, sú tak len sprostredkované. Nie sú podané priamo, ale ako si cez bariéru autora ako postavy, ktorá spracováva výpoveď preživšieho. Späť k príbehu. Hlavný hrdina sa tak vo svojom pátraní po záhade Blair Witch, tribeč, narazí na slizkého počítačového nerda a záhadologa Andreja, ktorý verí na tribečský mýtus, no zároveň spozná aj skeptického fyzikára Dávida, ktorý naopak neverí na to, že by sa skrývala paranormálna záhada za zmiznutiami ľudí. Tu už ako tak mierime do žánrovky. Naši hrdinovia Igor, Dávid, Andrej a Igorová priateľka, vetrom ošľahaná turistka Mia, sa rozhodnú navštíviť tribeč. S tým, že zistia, ako to s ním v skutočnosti je. Tu však prichádza najstrašidelnejší moment celej knihy. Vládlo už doschladné počasie, ale na podim nepršalo ani nemrholilo. Práve naopak, pomedzi mraky v posledných dňoch vykukovalo zubaté slnko. Videli ste to? Pánové, od teďka už žiadna slivovica. Finalista Anasoft Litera. A tak sa naše postavy Kip, Krokodil Dandy, Dorotka a Jack Kerouac vydajú na pochod po tribeckých lesoch. Pochodia pár stanovišť a nakoniec sa rozhodnú, že zídu z turistického chodníka. A čo čert nechce, stratia sa. Na mňa nepozerajte, ja som to nepísala. Atmosféra medzi našimi dezorientovanými hrdinami začne pomaly, ale isto hustnúť. Mia ako skúsená turistka a fyzikár Dávid, ktorí toho majú že vraj pochodené mnoho, sa zrazu nevedia orientovať v priestore a keď už sa konečne naša fantastická štvorka rozhodne, že zavolá mobilom pomoc, všetci v tom momente zabudnú číslo záchrannej služby. Man, that sucks! A tu je môj hlavný problém s Trhlinou. Ak už sa ide pracovať s istým žánrovým stereotypom, prečo sa do toho kurva poriadne neobuď? Andrej, prečo nemá nejaký technický gadget, ktorým by detekoval prítomnosť záhadnej entity? Igor, prečo nedokumentuje svoju cestu lesom len cez fotografie, ale aj inak? A Mia, ak je taká skúsená turistka, prečo nemá aspoň ten spičnutý kompas pri sebe? Rozprávač predsa sám hovorí, že pokiaľ sa stretne záhadolog a skeptik, tak z toho vznikne niečo zábavné. No, nakoniec z toho v knihe nevzíde absolútne nič. Keď si vezmete ako príklad seriál Ash vs. Evil Dead či film Krotitelia duchov, môžete si všimnúť, že obe platformy pracujú s podobnými charaktermi. Stále je tu prítomný dobrodruh, cynik, skeptik, vedátor či nadšenec v podobe nerda. Tieto postavy však napriek tomu, aké sú si charakterovo vzdialené, ľudsky sa vedia k sebe priblížiť práve cez spoločnú interakciu v krízových situáciách a pritom si stále zachovať svoju rolu, z čoho následne môže vzísť aj komický aspekt. Sme s nimi spojení a držíme im palce.
palce. No v prípade trhliny vás postavy len a len iritujú, preto je viac ako na škodu, že sa nepracovalo viacej s plánom postav. Metafora trhliny v komunikácii medzi rozdielnymi skupinami ľudí následne v príbehu vyústiuje do situácie, kedy fantastická štvorka takmer zošalie a jej členovia sa rozhodnú, že sa rozdelia. V skratke, Mia úplne zošalie, Andrej dostane kolaps, nakoľko je cukrovkár a nedostal inzulín, Dávid sa načisto vytratí a Igor si prejde totálnym tripom, nakoľko, veľké prekvapenie, celý ten čas požíval drogy. Nespoľahlivý rozprávač, kto by to len čakal všakže. A to bola vážený trhlina. Aký je teda náš záver? Miestami to bolo aj dobré. A miestami to bolo také, že úplne na hovno, vieš? Román Jozefa Kariku sa ambiciózne snaží hrať na obe strany. Byť pútavým, oddychovým čítaním pre bežného čitateľa a zároveň interpretačným sústom pre kritickejšieho prijímateľa, čo mu vychádza tak z jednej tretiny. Pridanie interakčných pasáží v podobe internetových odkazov, evokovanie stavu úzkosti v poslednej pasáži titulu či možnosti interpretačného presahu metafory trhliny sú výborné. No časté opakovanie viet a replík, viacej popisovania ako vyvolávania zážitkovosti či nie veľmi chytré narábanie so žánrovým inventárom hororu či thrilleru uberá od pútavosti knihy. Odporúčaná literatúra pre tento diel je Pes Baskervillský, keď už je raz spomenutý v tej knihe. A čo vy? Čítali ste Trhlinu či iného ašpiranta na cenu Anasoftu tento rok? Napíšte nám dole do komentárov váš názor. Zároveň vás prosíme, aby ste vybrali knižku do nasledujúcej časti. Bude to Snehuliak či Volanie kukučky? Svoju odpoveď si zvolte v našej ankete. A my sa vidíme pri ďalšej časti.